OK, vítam vás v tomto vlogu. Toto bude vlog z festivalu Lumen, takže si to užite. Hneď prvá vec, ktorú som robil ešte v stredu, bolo, že som nám vyrobil trička ľuďom, ktorí sme išli z Dubnice, tak sa na to poďte pozrieť. Možno si práve pokladáte otázku, čo robím, a ja vám to hneď vysvetlím. Máme takéto pekné razítka s každým menom, kto ideme z Dubnice na festival Lumen. A každý z Dubnice bude mať vlastné tričko. Takže poďte sa pozrieť na zrýchlený proces výroby. No a teraz už len ďalších 6 tričiek a bude to hotovo. A keďže je to natáčané, tak samozrejme môžeme spraviť prestrih a ísť sa pozrieť na to, že už sú trička hotové. Jo, všetky trička sú tu, pekne hotové, takže moja prvá robotka na festival Lumen je hotová. Dobre, po tričkách samozrejme nasledoval po strede ďalší deň, čiže štvrtok, tak sa poďte pozrieť, čo sa dialo v štvrtok. Jo, zdravím vás, je štvrtok, idem do Trnavy spolu aj s Lamiou aj s ostatnými. Ideme na poučenie o BOZP, niečo si ešte vysvetlíme, vrátime sa naspäť a zajtra tam ideme o jednej znovu. Takže zatiaľ čaute. Lamia, čo robíš? No idem zaplatiť asi toto parkovné, lebo ešte 35 minút a potom ide zadarmo. Dobre, teraz prišla chvíľa, keď sme boli na poučení o BOZP a dostali sme nejaké veci, ktoré budete mať tu na fotkách. Takže, za prvé sme dostali kartičku dobrovoľníka, aby sme sa vedeli poznať. Za druhé sme dostali tričko, nádherné dobrovoľnícke, ktoré tu je tiež. Ďalšie, čo sme dostali, bol taký žltý poznávací náramok. A ešte sme dostali nádherné Festival Lumen ponožky. No dobre, ale teraz už vlog pokračuje, takže pozerajte ďalej. Jo, takže školenie BOZP a registráciu máme za sebou. Za mňou sa chystá stagík, hlavný stage, tu je Lamia. S nádhernou vizitočkou a všetkým možným VIP. A vidíme sa zajtra, čiže v piatok ráno. Tešíme sa úplne, že to mega super. Lamia, vieš čo? Celú dobu chcem byť v tvojom vlogu a vlastne nakoniec ty budeš v mojom vlogu. Ja už zanedbávam svoje profesionálne schopnosti. Ja, to bude predpotopný vlog, ktorý dúfam, že nikto neuvidí. To vie, či vôbec vidie, lebo zase ho nezostriam ako všetky. No a tak, vidíme sa zajtra. Lamia, prosím ťa, kde sú kľúče od auta? Povedz mi, kde sú kľúče od auta. Áno, môžeš si kúpiť na, vieš, ako je stránka? Lumen, festival lumen.sk. Tak chod na festivallumen.sk, niekde tam isto nájdeš merch a môžeš si, tu máte www.festivallumen.sk, takže chodte pekne na stránočku a kupujte merch. Áno, veľmi nádherný. Fialová je dobrá. Áno, fialová mikina je veľká topka. Ja, aleluja. Dobre, teraz prišla chvíľa, keď sme sa vrátili do Dubnice, normálne sme sa vyspinkali a na ďalší deň o 1:00 sme išli do Trnavy, takže poďte sa pozrieť na piatok. OK, takže je piatok ráno a ja sa akurát idem zbaliť, tak sa poďte na to pozrieť. Joho, takže veci už sú to najazané a teraz záhadným zmiznutím ich dáme do batohu. Jo, batoh je zbalený. Jo, je piatok, majte sa do Trnavy, takže poďte so mnou.
OK, takže toto bola chvíľa, kedy som zase zabudol lomeno prestal natáčať. Nič zaujímavé sa nedialo, naložili sme auto batohmi a vyzeralo asi takto. Potom som išiel pozrieť korytnačku, ktorá absolútne nemala záujem. Čau. Ako sa máš? Poď sem. Korytnačka. Nebaví sa so mnou? Nebaví sa so mnou? Nie? No nič, tak čau, maj sa. Takže som od nej odišiel a teraz nám dala Mia nejaké pekné slovko k odchodu. Mia, koho natáčaš? Teba. Aký ste krásny. Božičku. Krásne bielúčky. Povedz nejakú múdrosť dnešného dňa. Múdrosť dnešného dňa je, že máme ísť tam a užiť si prítomnú chvíľu. Proste byť tam, kde sme. Dobre. Môžeme ísť. Hop. Áno, a som tu zase, lebo cestu nám spríjemňoval Filip. Dobre, teraz prišiel bod, kedy sme prišli do Trnavy a ja som zase zabudol natáčať, lebo som sa reálne ponáhľal do kostola, aby sme išli nachystať zbor. Nachystali sme zbor mal skúšku, ktorá vyzerala asi nejak takto. Ešte som samozrejme ostal na omši. A potom prišla chvíľa, kedy som mohol ísť aj na koncert, takže stihol som záver Simi Martausovej. Boli sme na hudbe vesmírnej samozrejme s Dubničanmi, tu sme si nechceli nechať ujsť. A tu je kúsok z nich. Bola skutočnej udalosti, keď sme si všetci vraveli, že je nám teplo! No a po hudbou vesmírnou som mal zase robotu, takže išli sme nachystať adoráciu do kostola, ktorá vyzerala asi nejak takto. Akože za mňa to bolo mega brutálne pekné, keď to bolo nasvietené tými svetlami, takže akože palec hore. Teraz prišla chvíľa, keď sme išli s Dubničanmi na Worship Night do mestskej športovej haly. Odtiaľ sme sa už presunuli k sestrám Salesiankam, kde sme mali v podstate ubytovanie, spali sme tam a išli sme spinkať, keďže ja som vstával ráno 6:30. Dobre, magicky sme sa presunuli do soboty, zobudil som sa pekne 6:30, obliekol som sa, všetky potrebné veci, čo sa ráno robia, som urobil a išiel som na kolobežku, s kolobežkou som išiel od cesty na Trojičné námestia do Františkánskeho kostola. Teraz vo Františkánskom kostole sme nachystali zase svätú omšu, zbor a pomedzi svätú omšu sme si išli rozhádzať veci my na Trnavskú univerzitu, keďže tam som zúčil a ešte aj do kina Hviezda. Dobre, ale dosť bolo hrečí, poďme už na Trnavskú univerzitu. Jo, hlásim sa späť Trnavskej univerzity, kde budem zvučiť spolu s Karolom workshop Lamy, takže môžeme sa ísť na to pozrieť. Veľmi sa ospravedlňujem, že zo včerajška, čiže piatka, ani dneskajška ráno nie je skoro žiadne video, ale naozaj absolútne skoro vôbec nemám čas točiť, keďže furt niečo robíme. Takže budú nejaké útržky, asi to prerozprávam vo vlogu, uvidíme ako to bude, zatiaľ sa majte a čaute. Jo, keďže tu sedíme už asi 2,5 hodiny a nič nerobíme, tak už sme boli dosť hladní, tak sme si prosím pekne nechali doniesť jedlo cez nášho šéfa. A jedlo nám dorazilo, ale bez príboru. Povedzte mi prosím vás, ako mám zjesť niečo bez príboru. Jo, vítajte. Tu máme pekný pultík, tam je reprák, za chvíľu príde aj Lamia, dáme si nejakú malú skúšku, tam budú sedieť diváci a odzvučíme to. Lamia, ako sa cítiš po rozhovore? Super, bolo to nad moje očakávania, takže to bolo super. Dostal som darčeky. Ale nerobí to kvôli dáčekom. Ponožky z minulého roka, teda ešte pred koronou. Pred 3 rokom, ktoré mám doma. Tomu darujem. Sprav súťaž. 38,40. Súťaž na Instagrame. 38,40 to som mala, keď som mala 6-tačka. No, takže to som môžeme nechať. Amia, to čo tam je? Aha. Teba vážne zaujíma zvonček, však ty tam máš fľašu s alkoholom a teba zaujíma zvonček. Také viete, čokoládu nemám rada, na budúce, ďakujem. Lami, nekupujte čokoládu teda. Dobre, zápisničku mám dosť. A toto je nejaké riečie, ja po Slovensku. Konečne sa s ním stretávam. Ďakujem.
Dobre, to máš. Vieš, čo sa mi Lamia ľúbi? No. Že vlastne v celom môjom vlogu si ty. No. Čo? A môžeme robiť ešte zvyk. No, Ideš búchať bicáky? Lamia ide búchať bicáky, kúkajte. No Lamia, ale akože moc si to nejde, sa nezvíjaj tými nohami. Vieš, že baba nevie až tak robiť zip, ale takýto nie. Ja len, ale ja neviem, čo sa nejaká retardére, ale ja urobím zip len takto. Takto nie, ani takto, len takto. Dobre, nie? No, bude to vedieť celé Slovensko. Tomáš, vieš, koľko hýbo spraviť? No dobre, rozlúč sa. Ja som učila telesno, takže Tomáško vieme raz hýbo robiť. Čaute, ďakujem, že ste pozreli Tomáškov vlog. Dobre, z Trnavskej univerzity som zase išiel robiť a išli sme nachystať afterparty do pivnice v Charite. A pivnica vyzerala asi takto, takže si to môžete pozrieť. OK, takže práve ideme chystať afterparty, ktorá sa koná v takýchto zaujímavých priestoroch tejto pivnice. Keď to tu bolo zhasnuté, to tu bolo fakt dosť creepy, ale je tu dosť mokro a akože zima a pivničný smrad. Ale tak čo sa dá robiť? Nanosíme sem veci a ozvem sa len znovu. No a samozrejme povedal som vo videu, že vám ukážem alebo sa ozvem, ale samozrejme som zase na to zabudol, takže nemám úplne výzor afterparty ako vyzerala, možno niekde nájdem nejakú fotku, ak hej, tak ju sem hodím. No a po nachystaní afterparty sme išli zbaliť staging a išli sme zase nachystať zbor do kostola. Keď sme nachystali zbor v kostole, ja už som mal v podstate voľno, takže som sa išiel nájsť na stravu na štáb. Štáb bol v centre pre rodinu. Veľmi sa ospravedlňujem, že odtiaľ nemám žiadne video, ale naozaj som nestihal a ani ma nenapadlo vám tam natočiť, ako to tam vyzeralo. Každopádne na štábe bolo úplne všetko, čo sme my potrebovali. Bola tam samozrejme aj strava. Mali sme my ako dobrovoľníci neobmedzenú kofolu a malinovku, takže to hodnotím akože veľmi super. No, a čo nasledovalo ďalej, išli sme zase na koncerty a išli sme na headlinera festivalu Lumen 2022, čo boli Planet Shakers a tu máte kúsok z nich. Dobre, celý Lumen sme si chceli s niekým spraviť fotku a úplne random sa za nami objavil Daniel Levy, ktorý vystupoval deň predtým, takže tu je fotka s ním. Dobre, po odfotení samozrejme zase tu máte koncert Planet Shakerov, ale keďže ako ste si všimli, začiatok videa je natáčaný na výšku, lebo som zveril mobil Eme, takže ďakujem, že si mi o chvíľu postrážila, kým som s Filipom skákal na jeho ramenách. No, a Ema natáčala tak, že mala to na výšku, potom s tým išla na šírku a celé to video vyzerá asi takto, ale môžete si to pozrieť a verím, že sa vám bude páčiť kúsok z koncertu Planet Shakerov. Dobre, po koncerte Planet Shakerov nasledovala Svätá omša, ktorú sme chystali po obede, avšak my sme išli rýchlo baliť cez Svätú omšu veci, lebo čím skôr zbalíme, tým skôr máme vybavené, ne? No, išli sme na Mestskú väžu, prosím vás, tie schody normálne na Mestskú väžu v Trnave, to je normálne nekonečne dlhé to bolo, myslel som, že to nikdy neskončí, akože moja kondička viem aká je, no, ale nejako sme sa tam dostali a vyzeralo to asi nejak takto. No, máme baterku.
Nie. Toto je tu na čo? To sú hodiny. Dámy a páni, starý mechanizmus hodín. Čo tu šíbe a tá väža je nekonečná, alebo čo? Teraz si možno hovoríte, že nevládzem ísť na väžu, však akože tých schodov tam bolo fakt veľa. Ale prosím pekne, ísť dole s 2 10-kilovými svetlami v ruke, akože to bolo fakt hrozné. No nič sa ozve. Keď idem hore, lebo je to... Dobre, idú sa spracovať svetielka. Takže čaute zatiaľ. Keď sme zbalili väžu, zbalili sme ešte ostatné veci, ktoré sme museli zbaliť. Potom sme ešte stihli záver omše, spratali sme omšu a tu v podstate moja cesta končila, lebo som išiel naspäť od františkánskeho kostola k sestrám, kde už ma čakali ostatní Dubničania a odtiaľ sme išli domov. Domov sme prišli o nejakej 4:30 ráno a už vám nemám viac čo povedať, lebo toto bolo všetko z môjho vlogu z Lumenu. Takže som rád, že si pozrel toto video. Istotne budú ešte aj ďalšie vlogy, lebo sa chystá ešte vyššie veci. A pozri si aj ostatné moje videá, čiže pesničky, popočúvaj, hoď like, hoď koment, veľmi mi to pomôže. Samozrejme, hoď odber na môj kanálik, lebo to ma posúva neskutočne vpred a som rád, keď čísla na odberíkoch rastú. A to bolo všetko, dámy a páni, takže ja sa s vami lúčim.